My sme si ju dnes celú fyzicky prešli aj na bicykloch. Pozreli sme si niektoré veci, ktoré ešte treba dorobiť, aj niektoré chyby, ktoré sú tam. Niekde na krajoch sa odškerujú ten asfalt, ktorý tam je. Na niektorých úsekoch spolu to môže byť niekde možno okolo nejakých 100 metrov dokopy. Čiže tu budeme čakať nejaký návrh riešenia, ako odstrániť vlastne tieto defekty ešte na vôbec nevyužívanej cyklotrase. Potom chýba určenie dopravného značenia, ktoré chceme, aby sa začalo papierovo vybavovať budúci týždeň. Čiže toto určenie dopravného značenia, keď bude tieto papiere vybavené na určenie dopravného značenia, tak sa spraví vodorovné a zvislé dopravné značenie. A potom to treba len dokončiť niektoré drobnosti na tých odpočívadlách, napríklad chýbajú tie tabule informačné a nejaké ďalšie drobné záležitosti. Tá stavba je vlastne na 99% dokončená, hotová. A keď ju skolaudujeme, chceme niektoré procesy robiť paralelne, keď sa vybaví toto dopravné určenie, dorobí sa to značenie, tak paralelne budeme zbierať všetky podklady od zhotoviteľa, Trenčiansky samosprávny kraj, a podáme žiadosť o kolaudáciu na mestský úrad tu v Partizánskom.